môžeme zmagnetizovať. Použitím magnetu a kovových klinčekov sa presvedčíme o tom, že niektoré telesa majú magnetické vlastnosti. Trvalý magnet má magnetické vlastnosti navždy, pretože priťahuje klinčeky permanentne, je vyhotovený z magneticky tvrdej ocele. Kovové predmety. Niektoré sa dajú zmagnetizovať, niektoré nie. Kým sa nenachádzajú v magnetickom poli iného magnetu, tak nemajú magnetické vlastnosti. Ako náhle ja dám kovový válček do pôsobenia magnetického poľa iného magnetu, nadobudne magnetické vlastnosti. Avšak iba dovtedy, kým trvalý magnet od neho nevzdialím. Všetky tieto magnetické vlastnosti tým pádom stratí. Hovoríme, že kovový válček vyrobený z ocele je dočasným magnetom. Je vyrobený z magneticky mekej ocele. Nie všetky kovové predmety sa dajú zmagnetizovať, napríklad hliníkový válček. Keď k nemu priložím magnet, nenadobudne magnetické vlastnosti. Čiže teleso musí byť sferomagnetickej látky z ocele, aby sme ho mohli zmagnetizovať.